Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level menom Hitman. So, why don't we start with your name? 47. It's not a name. No, but it is mine. Ide o nepozorované prenikanie. Využij svoje schopnosti a infiltruj sa do srdca Ogryho tábora. Použijeme Ritika chladného, pretože využijeme jeho schopnosť fázového presunu. Ciele eliminuj Ogryu čarodejnicu, nespusť poplach. Použij fázový posun a premeníš sa na tieň. Mal by si zabiť Ogryu čarodejnicu, najlepšie jednou ranou. Nikto by ťa nemal vidieť, alebo mať možnosť náhodného zásahu. Fázový posun urobí tvojho hrdinu neviditeľným ani telesným. Počas tohto fázového posunu môžeš ísť cez míny, nepriateľov a cez strely. Použij pichnutie do chrbta alebo nejakú inú účinnú zbraň proti čarodejnici, aby nemala možnosť sa brániť. Na riadku 4 definujeme funkciu, ktorá čaká na to, keď nejaká schopnosť bude pripravená. Meno tej schopnosti je parametrom tej funkcie. V cykle while true sa zisťuje, či tá schopnosť je už pripravená, a ak bude, tak sa tá funkcia ukončí. Na riadku 9 tú funkciu využívame. Argumentom tej funkcie je fázový posun. Takže čakáme, pokiaľ hrdina bude môcť použiť ten fázový posun, a keď ho bude môcť použiť, tak ho hneď aj použije a presunie sa na tento krížik, kde bude čakať až do doby, keď bude znova môcť použiť ten fázový posun. Môžeme si to aj skopírovať. Počkáme na fázový posun, keď bude pripravený. Potom ho použijeme a použijeme ho na presun na toto X4417. Presunieme to sem, aby to pasovalo k tomu návodu. Teraz máme znovu čakať. Takže budeme čakať do doby, pokiaľ budeme môcť znovu ten fázový posun použiť. Fázový posun použijeme. Presunieme sa a toto X632. Potom si znova počkáme, pokiaľ bude možné použiť fázový posun, hneď ho aj použijeme. Presunieme sa za čarodejnicu 2437. A použijeme pichnutie do chrbta na nepriateľa, ktorého si musíme nájsť pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Môžeme to vyskúšať. Tak, hrdina bez problémov prešiel cez mínové pole, cez nepriateľov. Teraz čaká, pokiaľ bude môcť znovu použiť tú svoju schopnosť fázového presunu, prechádza
cez strely. Teraz čakáme, pokiaľ sa budeme môcť presunúť cez skupinu týchto ogrov. A posledné čakanie. A shot of magic. Po ktorom bude nasledovať pichnutie do chrbta. A misia je splnená. Dobrá práca, agent 74. Teraz neviem, či to úmyselne prehodili tie číslice, alebo je to chyba, pretože Hitman je agent 47. You, my friend, are a riddle to me. Because I've run your face and your prints through every database we have. You know what we found? Nothing. So, why don't we start with your name? 47. It's not a name. No, but it is mine.